Vítajte, chlapci. Čau. Ja odídem na 2 dni do Prahy. A tu je Sodom a Gomora. Ale počkajte, tu je poriadok náhodou. Dedovi volali z policie. Môžeš mi vysvetliť, prečo sa priznávaš k niečomu, čo si neurobil? A normálny dôvod mi povedz. Tak ja som si myslel, že je to správne. No. Mm-hmm. Prosím, že to je správne urobiť zo seba zlodeja? Áno. Nevadí ti tá dvojka zo správania? To ťa netrápi, hej? Tak v tomto prípade nie. Ty mu nič nepovieš. Ja som to skúšal. Tak asi málo. No, tak skúšal som a teraz som zase rád, že ma neposlúchol. Vysvetlíš? Máme na škole jedno dievča, dosť problémové. Ja som sa aj snažil pomôcť, nešlo mi to, no tak sa do toho obul Tomáš. To vyzerá, že ty si hrdý na tú jeho dvojku zo správania. No, vlastne, áno. Vám úplne preskočilo vám dvom? Komu týmto pomôžete? No jej. No, určite. Ona mohla byť dnes po lepšovni. A miesto toho má jednotku zo slovenčiny. Dopovieme si to inakedy. Čo je toto tu? Čo? Ako vyzerá tá kuchyňa? Veď to je príšerné. Varili sme. Včera. Včera. To neviete dať umyť, alebo čo? Kde je tá panvička? Ktorá? Tá červená. Prosím? Červená. Je. Kde je?